Turiec má svojou polohou a prírodnými krásami výborné predpoklady pre rozvoj cestovného ruchu. Je obklopený prekrásnym pohorím Veľkej a Malej Fatry, ktoré v zime poskytujú výborné podmienky pre zimné športy. Nadšenci lyžovania sa v minulosti stretávali hlavne v strediskách Chleb, Magura a Martinské hole. Na svahoch Chlebu v ideálnom lyžiarskom teréne po 4 dni bojovali naši najlepší pretekári o majstrovský titul v zjazdových disciplínach. V špeciálnom slalome mužov medzi prvými štartovali členovia nášho olympijského družstva. Už štvrtý raz sa zišli naši poprední zjazdári v ťažkom lyžiarskom závode o cenu Malej Fatry na Klačianskej Magure. Medzi tohoročných favoritov závodu patrili Michal Šoltýs, Vlado Krajňák, Daňo Šľachta, Jozef Krasuľa a Oto Krajňák. Samotný závod priniesol dramatický boj o sekundy. Trať bola sťažená zlým snehom a neprehľadným hmlistým počasím. Na Martinských holiach to bol hlavne memoriál Janka Nováka, ktorý sa prehúpol už do druhej 50-ky. Postupom času, kedy sa zvyšovala náročnosť na dostupnosť a technické vybavenie lyžiarskych stredísk, sa jednotkou v Turci stali Martinské hole. Bohužiaľ v súčasnosti prevádzku zabezpečujú kapacitne nepostačujúce a technicky dosluhujúce prostriedky. Veď sedačková lanovka premávala od roku 1974 a 30. apríla 2005 definitívne ukončila prevádzku. Obdobne lyžiarske vleky. Najstarší oslávi túto zimu úctyhodnú 30-ku a tak nečudo, že v špičke nestačia uspokojiť tvoriace sa rady lyžiarov. A to dnešný lyžiar je doslova rozmaznávaný nielen alpskými, ale aj slovenskými lyžiarskými strediskami. Pritom Martinské hole nad morskou výškou, profilom a orientáciou zjazdoviek poskytujú jedny z najlepších podmienok na lyžovanie na Slovensku. Projekt výstavby lyžiarskeho strediska Martinské hole 2 Javorina rieši prepravu lyžiarov, lyžovanie a zasnežovanie na vysokej technickej úrovni. Prepravu lyžiarov z Podstrání na Martinské hole rieši rekonštrukcia bývalej jednosedačkovej lanovky na lanovku s 8-miestnymi kabínkami. Lyžovanie výstavbou 3 zjazdoviek o celkovej dĺžke 3,5 km a unikátnej zjazdovky z Martinských holí na Stráne. Prepravu lyžiarov na zjazdovkách zabezpečia 3 sedačkové lanovky, 1 6-miestna a 2 4-miestne. Zasnežovací systém pokrie umelým snehom novopostavené, ale aj stávajúce lyžiarske trate o celkovej rozlohe 39 hektárov. Z pohľadu realizácie je stavebná činnosť rozdelená do 2 etáp v rokoch 2006 a 2007. Prvá etapa v roku 2006 zahŕňa rekonštrukciu odstavenej jednosedačkovej lanovky na 8-miestnu kabínkovú lanovku, výstavbu údolnej a vrcholovej stanice lanovej dráhy a realizáciu 6-miestnej sedačkovej lanovky Krížava s lyžiarskou traťou. Druhá etapa v roku 2007 bude obsahovať realizáciu výstavby 2 4-miestnych sedačkových lanoviek Javorina Vysielač a Javorina Sever a s nimi lyžiarske trate. Vyhotovenie unikátnej lyžiarskej trate z Martinských holí k údolnej stanici kabínkovej lanovky a tiež realizáciu zasnežovacieho systému. V súčasnosti najslabším článkom lyžiarskeho strediska Martinské hole je preprava lyžiarov na hole. V podstate boli 2 možnosti. Vyviesť sa nepohodlnou sedačkou, pričom už ani táto možnosť neexistuje, alebo ísť autom pri časovom obmedzení smerom hore aj dolu. Požiadavky na prepravu sú pritom jasné.
Prepraviť v krátkom časovom úseku množstvo lyžiarov rýchlo, pohodlne a bezpečne čo najbližšie k vlekom. Projekt výstavby lyžiarskeho strediska Martinské hole 2 Javorina rieši tieto požiadavky na vysokej technickej úrovni rekonštrukciou odstavenej lanovky na 8-miestnu kabínkovú lanovku od firmy Doppelmayr. Dráhu 2764 metrov pri prevýšení 686 metrov prekoná rýchlosťou 6 metrov za sekundu za 8,8 minúty. Nekonečné lano o dĺžke 5598 metrov bude zavesené na 25 podperách a bude niesť 88 kabín. Za hodinu vyvezie 2400 osôb. Rekonštrukcia predpokladá situovať kabínkovú lanovku do pôvodnej trasy sedačkovej lanovky s predĺžením o 520 metrov smerom dole k záchytným parkoviskám do nadmorskej výšky 558 metrov nad morom. Lokalizácia je vpravo od cesty z konečnej autobusovej zastávky Stráne smerom hore k hotelu Grandis odbočením na cestu cez lesopark. Parkovisko bude vybudované nad existujúcou parkovacou plochou. Bude terasovité s kapacitou 490 miest pre osobné automobily a 14 miest pre autobusy. Spolu so stávajúcimi parkoviskami na Stráňach 200 miest sa zvýši kapacita parkovania na 690 miest. V tesnej blízkosti parkoviska bude postavená údolná stanica Martin Stráne. Bude v nej napínacia stanica a úložný priestor pre kabíny. Budova prekryje technológie a vytvorí priestor pre dispečing, samoobslužnú reštauráciu so 100 stoličkami, sociálne zariadenia, stánky pre doplnkové služby a pohotovostné byty pre zamestnancov. Vrcholová stanica Martinské hole bude umiestnená v nadmorskej výške 1247 metrov nad morom v tesnej blízkosti súčasnej stanice. Bude v nej poháňacia stanica. Súčasťou objektu bude technologické a dispečerské zázemie lanovky a zasnežovania, samoobslužná reštaurácia so 100 stoličkami, stánky pre doplnkové služby, pohotovostné ubytovanie pre zamestnancov a garáže pre stroje na úpravu svahov. Do prvej etapy výstavby lyžiarskeho strediska Martinské hole 2 Javorina je ešte v roku 2006 zahrnutá aj výstavba 6-miestnej odpojiteľnej sedačkovej lanovky Krížava spolu s lyžiarskou traťou. Trať sedačky je situovaná vľavo od vleku 2. Nástupná stanica bude na parkovisku za hotelom v nadmorskej výške 1259 metrov nad morom. Výstupná stanica bude vo výške 1441 metrov nad morom. Lyžiari sa prepravia na dráhe 950 metrov rýchlosťou 5 metrov za sekundu za 3,5 minúty a prekonajú výškový rozdiel 181 metrov. 47 sedačiek zavesených na lane dlhom 1954 metrov prepraví 2400 osôb za hodinu. Pozdĺž sedačkovej lanovky sa vybuduje lyžiarska trať. Jej dĺžka bude 1100 metrov a priemerná šírka 50 metrov. Celková plocha zaberie 55 000 metrov štvorcových. Štart trate bude v nadmorskej výške 1440 metrov a cieľ v 1259 metrov nad morom. Minimálny sklon z jazdovky je 10%, maximálny 25%. V roku 2007 bude pokračovať výstavba lyžiarskeho strediska Martinské hole 2 Javorina druhou etapou. V nej sa bude realizovať výstavba 2 štvormiestnych sedačkových lanoviek Javorina Vysielač a Javorina Sever aj s priľahlými lyžiarskými traťami. Taktiež lyžiarska trať Martinské hole Stráne a zasnežovací systém. Fixná štvormiestna sedačková lanovka Javorina Vysielač je situovaná vpravo od súčasného vleku Javorina. Nástupnú stanicu bude mať v nadmorskej výške 1231 metrov nad morom a o 214 metrov vyššie v blízkosti Vysielača bude výstupná stanica. Na lane bude zavesených 48 sedačiek, ktoré rýchlosťou 2,3 metra za sekundu prekonajú dráhu 781 metrov za 5,8 minúty. Prepravná kapacita je 2000 osôb za hodinu. Pozdĺž sedačky bude vybudovaná 1300 metrov dlhá lyžiarska trať. Pri priemernej šírke 50 metrov zaberie plochu 65 000 metrov štvorcových. Sklon trate sa mení od 10 do 25%.
Druhá fixná štvormiestna sedačková lanovka Javorina Sever je situovaná v severnej časti bazovej. Nástupná stanica bude vo výške 1249 metrov nad morom a výstupná o 191 metrov vyššie. 780 metrov dlhú trať pri rýchlosti 2,3 metra za sekundu prekoná za 5,8 minúty. Na lane bude zavesených 49 sedačiek a za hodinu prepraví 2000 osôb. K sedačke bude vybudovaná náročnejšia 1100 metrov dlhá lyžiarska trať. Sklon trate sa bude meniť od 10% až do 30% a zaberie plochu 55 000 metrov štvorcových. Nepostrádateľnou výbavou moderných lyžiarskych stredísk je zasnežovací systém. Dodávateľ rieši celkový koncept zasnežovania s primeranou realizáciou. To znamená, že rieši odberné miesta, potrubia, zasnežovacie zariadenie a tiež ich automatizáciu. Celkové bude na Martinských holiach 5 odberných miest a na Stráňach 2. Z horných odberných miest sa potrubím samospádom privedie voda do vodnej nádrže, ktorá je situovaná v blízkosti Flochovej chaty, čo je neďaleko údolnej stanice Vleku Dlhá Poma. Jej objem bude zhruba 15 000 metrov kubických. Výstavba bude prebiehať v 3 etapách a postupne sa zasnežia nové, ale aj súčasné lyžiarske trate o celkovej rozlohe 39 hektárov. Čo sa získa realizáciou výstavby lyžiarskeho strediska Martinské hole 2 Javorina? Predovšetkým 8-miestna kabínková lanovka, ktorá nahradí dnes už odstavenú sedačkovú lanovku a s kapacitou 2400 osôb za hodinu a prepravnou dobou 8,5 minúty neporovnateľne zvýši komfort a bezpečnosť prepravy cestujúcich. Vďaka sedačkovým lanovkám sa zvýši prepravná kapacita vlekov o 6400 osôb za hodinu, čo istotne odstráni rady čakajúcich lyžiarov. Na Martinských holiach pribudne 3,5 km kvalitných zjazdoviek a zjazdovka z Martinských holí na Stráne. A tiež zasnežovací systém, ktorý predĺži sezónu a eliminuje výkyvy počasia. Celkovou realizáciou navrhovaného projektu sa vytvoria predpoklady k tomu, aby sa Martinské hole v náväznosti na mesto Martin rozvíjali ako veľké centrum horského turizmu a zimných športov. Projekt podporí rozvoj aj vo sférach infraštruktúry, a to hlavne v ubytovacích, reštauračných, rehabilitačno-rekreačných, zábavných a obchodných zariadeniach. Nesporný význam bude mať tento projekt aj pri navýšení tvorby verejných financií pre mesto Martin.